ty si už úplný fanatik do tých zelených potravín. Takúto hlášku dosť často počúvam a viete čo? Ja vám za ňu veľmi pekne ďakujem a moc si to vážim, pretože pre mňa je to naozaj kompliment. Skúste sa zamysleť nad tým, keby ste sa mali dať operovať lekárovi, tak by ste chceli, aby vás operoval fanatik. Človek, ktorý je proste zažratý do svojej práce, ktorý miluje svoju prácu, ktorý sa denne vzdeláva, ktorý má skúsenosti, ktorého zaujímajú súvislosti medzi mentálnym, fyzickým aj emočným zdravím a skutočne je do toho zažratý a každý deň tomu venuje každú jednu možnú chvíľu. Alebo by ste sa dali operovať človeku, ktorý ako, je mu to vlastne jedno a chodí tam, lebo tam musí do tej práce. Tak odpovedzte si sami a ja vám ďakujem za ten kompliment.